Nešli sme na veľký výlet. Skôr na pár dní. Vypnúť hlavu a hlavne byť spolu. Keď sa zem stratí pod krídlom lietadla, vždy mám pocit, že všetky starosti ostanú niekde dole. Všade ruch a svetlá mesta. A uprostred toho my 6, rodina, ja s manželkou a 2 bratranci so svojimi manželkami. Možno obyčajný výlet, ale dôležitý tým, že sme boli spolu. Nie mesto robí cestu, ale ľudia, s ktorými ju prežívaš. Smiech, drobné momenty, obyčajné veci, ktoré zrazu majú váhu. Blízko O'Connell Bridge sme na chvíľu vošli do kaplnky. Nie kvôli turistike ani zo zvyku, skôr kvôli tichu, ktoré sa dnes hľadá čoraz ťažšie. Tam som si uvedomil, že aj uprostred cudzieho mesta môžeš nájsť miesto, kde sa na chvíľu zastavíš a všetko si usporiadaš v hlave. Bez slov, len medzi sebou a Bohom. Hold bol presne ten kontrast, ktorý sme potrebovali. Žiadne veľké udalosti, len ticho, prístav, útesy a pocit, že svet môže ísť aj pomalšie a že to je v poriadku.
a rock and roll, celá Jugoslávia. Again, party! Bravo, histórii! Bravo, Dublin! Bravo, bravo! Ideme hore, ideme dalej. I za to! Granny! Granny, permanently! Come on! One, two, three, four! Granny! Granny, permanently! Granny! Granny, permanently! Nebolo to spontánne vystúpenie. Bol som pozvaný na koncert k 10. výročiu XU Band Dublin. Kapely, ktorú som založil spolu s kamarátom Jasminom Prňavorcom zo Sarajeva. V Dubline už od roku 2018 nežijem, ale kapela dodnes funguje s rôznymi zostavami hudobníkov, ktorí sa k nej za roky pridali. A práve tu sme sa znovu stretli všetci, ktorí sme boli súčasťou jej príbehu. Možno to nebolo dokonalé vystúpenie z mojej strany, ale bolo to úprimné a práve to z neho spravilo moment, ktorý si zapamätám. Chlad, vietor, sivé ulice, ale zvláštny pokoj, ktorý som už dlho necítil. Jednu misu na polievku. Ideme domov nás volajú. Bye bye, Jirsko. Niektoré cesty zmenia veľa. Táto sa mi vracia ešte aj dnes a možno práve preto stála za to.